Pútnické centrum Horazvír v Litmanovej vás v tomto veľkopôstnom období pozýva na 40-dňové putovanie s nepoškvrnenou čistotou pomocou modlitby, pôstu, sebazáporu. Prostredníctvom TV Logos od 15. februára môžete byť ešte intenzívnejšie účastní modlitieb svätého ruženca, svätej liturgie, eucharistickej adorácie, 3. a 9. hodinky, veľkopôstneho molebenu, krížovej cesty a liturgie vopred posvetených darov. Pane Ježišu Kriste, Synu Boží, zmiluj sa nado mnou hriech.